Dobrý podvečer vám želám. Vítajte v našom vianočnom špeciáli vedeckej kaviarne. Srdečne vás vítam na pôde Centra vedecko-technických informácií Slovenskej republiky, kde sa obvykle koná naša vedecká kaviareň pod názvom Veda v centre a pravidelne raz do mesiaca, vždy v posledný štvrtok, dnes máme výnimku, lebo je to vianočný špeciál, ju organizuje Národné centrum pre popularizáciu vedy a techniky v spoločnosti. Takže vianočný čas sa nám pomaly blíži a tento čas sa nám obvykle spája nie len s príjemnými chvíľami, ktoré strávime v kruhu našej rodiny, ale aj s hodovaním. Inak hovorí sa, že vianočné sviatky sú sviatkami hojnosti, takže budeme jesť možno zvyčajne viac ako obvykle, budeme konzumovať tradičné vianočné jedlá, ktoré sú bohaté na tuky. A práve preto sme prispôsobili aj tému nášho vianočného špeciálu práve tukom. Dnes budeme teda hovoriť o tom, ako je to s tými tukmi. A najmä po tých dlhých rokoch presviečania o nízkotučnej strave by sme vám teraz chceli ponúknuť taký vedecký pohľad a vysvetlenie, doložiť to nejakými vedeckými faktami a povedať, že vlastne tie tuky sú veľmi dôležitou zložkou pre fungovanie zdravého organizmu. Ja som veľmi rada, že môžem v tejto chvíli v našom vianočnom špeciáli vedeckej kaviarne privítať nášho vzácneho hostia. Dovolte mi, aby som privítala v našej vedeckej kaviarni pána profesora Štefana Šmita. Pán profesor Šmit je z Fakulty chemickej a potravinárskej technológie Slovenskej technickej univerzity a dlhodobo sa venuje výskumu a analýze lipidov a technológií jedlých olejov a technických tukov. Vyštudoval odbor technológia mlieka a tukov na vtedajšej chemicko-technologickej fakulte Slovenskej technickej univerzity. Tu na tejto fakulte absolvoval aj doktorandské štúdium. Habilitoval na docenta v odbore chémia a technológia tukov. A v tomto odbore aj od roku 2009 pôsobí aj ako profesor. Od roku 1981 pôsobí na Fakulte chemickej a potravinárskej technológie. Od roku 2006 pracuje na Ústave biotechnológie a potravinárstva, ktorý teda je na tejto fakulte zriadený. A je aj zástupcom riaditeľa tohto ústavu a ešte zastáva aj funkciu vedúceho oddelenia potravinárskej technológie. Pán profesor sa angažuje aj v redakčných radách rôznych zahraničných časopisov. Je to napríklad od roku 1987 až doteraz je členom Bulletinu potravinárskeho výskumu alebo Európskeho časopisu pre výskum tukov, alebo je to český časopis, ktorý je zameraný na potravinárske vedy. Angažuje sa aj v odborných spoločnostiach, je členom Slovenskej chemickej spoločnosti, je členom Českej chemickej spoločnosti, kde pôsobí ako člen komisie pre tuky. Potom je aj od roku 2006 až doteraz členom Americkej chemickej olejárskej spoločnosti a od roku 1998 až doteraz je členom nadácie Slovagold, kde pôsobí v komisii pre tuky a oleje. Ďakujem za pozornosť a prajem vám príjemný zážitok. Pán profesor, nech sa páči. Ďakujem pekne za uvedenie. Tak som si aj ja trochu tak zopakoval, čo všetko robím, ale kde som bol. Možno je to až veľa, mal by som asi vybrať. Vážení, dovolte, aby som teraz obrátil vašu pozornosť v tomto vianočnom čase na potravinárskú oblasť. A myslím si, že to je celkom na mieste, lebo skutočne tie Vianoce, to hodovanie, to bolo v úvode spomenuté, je aj hodne o jedení a rodinných situáciách, ktoré sa väčšinou odohrávajú pri stole a tá dobrá strava je taký dobrý príklad nejakej pohody alebo to, čo podporuje významne pohodu. Ja vám chcem povedať teraz na úvod, že tam bude nejaké aj odporúčania, možno aj trochu výstraha,
aby sme to nepreháňali, alebo ono nepreháňali, ale chcem vám teraz už povedať, že to platí až od januára. Teraz to zabudnime, lebo od veka pravda je, že čo je chutné, to nie je moc zdravé. No. No, tie tuky sú skutočne fenomén, ktorý sa v rámci tých hlavných potravinárskych živín, to sú teda bielkoviny, sacharidy a lipidy alebo tuky, najviac sa citujú, najviac sa spomínajú predovšetkým v negatívnom svetle. No, v negatívnom svetle, a to trvá, by som povedal, 10 ročia, už tu bolo niečo úvode spomenuté, takže to je pravda, ale aj ďalšie mýty, polopravdy, nepravdy sa transformovali aj do povedomia potom ľudí a skutočne tá edukácia tu v tejto oblasti dosť chýba. Tam je aj taký podvášak fotbalu, hokeju a potravinám, lebo jedlu každý rozumie. Takže dosť taký chaos a zmetok je teda v oblasti teda potravinárstva, špeciálne v úlohe tukov potravinárstva. Takže ja by som najprv chcel predstaviť, o čom budem hovoriť. To som už predoslal teraz, mýty o zložení tukov a ich vplyvu na zdravie. To skutočne funguje 10 ročia, by som povedal. Ospravedlňujem sa, lebo iste tu nebudú mať všetci nejaké technické vzdelanie, ale aj humanitné vzdelanie, čiže niečo málo, tam bude aj z chémie, lipidov, masných kyselín a tukov. Veľa vecí som povyhádzal, ale predsa len niečo tam je. A aby sme pochopili tie súvislosti, ja sa to pokúsim teda tak nejak názorne, aby aj tí, čo nie sú chemici alebo majú iné, inak orientované vzdelanie, aby to pochopili. Potom, čo vlastne tie funkcie, tie tuky robia v potravinách, čiže funkcie tukov v potravinách. Myslím si, že bude dobre, keď aj trošku sa dozvieme niečo o technológii výroby tukov a olejov. No a nakoniec tie tuky a výžive, ktoré budú možno aj také najzaujímavejšie. Tu by som chcel ako keby trošku postrašiť na úvod. Asi poznáte tie spoločnosti medzinárodného významu WHO, to je zdravotnícka organizácia, a FAO, to je pre výživu a poľnohospodárstvo. A títo definovali pomerne nedávno 4 také rizikové faktory, ktoré najviac prispievajú k civilizačným chorobám. A viete, že u nás, teda v Európe a špeciálne v Strednej Európe, na prvom mieste sú kardiovaskulárne ochorenia, ochorenia srdiečka, srdc, ciev a tak ďalej. Keď zvážime, a to chcem potrhnúť, zníženú pohybovú aktivitu, čo vlastne v tom strednom veku a vyššom veku skoro vždy je, lebo vždy proste treba nejaké povinnosti, niečo riešiť, treba sedieť za počítačom, niečo robiť deti. A bohužiaľ už aj v detskom veku to je, lebo tie počítače, to je jak magnet pre nich, hrajú sa tie hry, takže bohužiaľ už to vplýva aj na tie deti. Tak 4 živiny sú tam. A sú to nasýtené masné kyseliny, potom sú to transmastné kyseliny, ďalej je to sol, chlorid, najmä teda sodík, pochádzajúci z chloridu sodného, teda zo soli. A štvrtý ten rizikový faktor je cukor, najmä pridaný. Áno. Predovšetkým tých, teraz toho budeme mať hojne. Čiže toto sú 4 hlavné rizikové faktory, spúšťače, alebo ktoré prispievajú k vývoju alebo vzniku rôznych kardiovaskulárnych chorôb, ktoré teda najmä vekom nabiehajú. A samozrejme sú tam ďalšie stresy a tak ďalej. To sa nechcem ja teraz rozširovať. Takže, aké boli tie mýty o zložení a ich vplyvu na zdravie? Taký
najviac ostrakizovaný segment teda v rámci tukových výrobkov sú margaríny. Čiže na tie sa najviac útočilo a píšu sa také nezmysly, že to je to isté, jak v Nemecku za druhej svetovej vojny, keď nemali už Nemci teda proste čo mazať na chleba, nemali už maslo, tak oni vyrábili tzv. Syntetický margarín. To vtedy skutočne bol syntetický margarín, ale to bolo prvý a posledný krát, čo sa vyskytlo teda v ére ľudstva, keď používal margarín. Lebo margarín sa používal, priemyselne sa začal robiť od roku 1920. 1920 to boli také prvé, ktorý sa zaviedla hydrogenácia olejov a vznikali tuky a z toho sa robili tie emulgované tuky. Ďalej je tu. To je stále to isté, proste akurát, že tam pridajú nejaký zase syntetický vitamín a tak ďalej. Upchávajú cievy. Samozrejme maslo alebo bravčové maslo sú oveľa lepšie. Nepoužívajte margaríny. Zasahuje aj to do rastlinných olejov, repkový olej je vhodný iba na bionaftu alebo prípadne na svietenie, čo sa v minulosti aj skutočne robilo. Najlepší je kokosový a palmový tuk, to je najzdravší, to je práve taký hit teraz posledné 2-3 roky, čo je úplný nezmysel. A všetky tuky sú škodlivé, proste keď vylúčime zo stravy takmer všetky tuky, tak to je najzdravší spôsob. Tak to je tiež úplná hlúposť. Tie mýty pokračujú, a hovorím, je to kombinácia pravdy, polopravdy a klamstva. Hovorí sa, transtuky, tzv. Transtuky sú pre zdravie škodlivé. Áno, to súhlasím. Skutočne sú. A to už je preukázané, asi po 40-ročnom výskume, že ozaj transtuky sú škodlivé. Transtuky sú takmer 100% syntetické látky. Áno, to bolo len v tom Nemecku za druhej svetovej vojny, ale teraz, čo sa robia, to je prírodzený tuk, to je prírodný tuk, ktorý sa len trošku zmení, čiže to není syntetická látka. Niektoré margaríny obsahujú viac ako 50% transmastných kyselín. Častý argument. Tiež to nie je pravda. Boli obdobia, povedzme 60., 70. aj 80. roky, potom sa to už zmenilo, kedy naše margaríny, všetci sme ich asi jedli, a ja som ich jedol, obsahovali krajne v tých 45-47, ja som to meral dlhodobo, 50% tukového transizomeru som ani raz nezistil. A teraz už absolútne to nie je pravda. Teraz to už absolútne nie je pravda. No a potom sú tu také, že riziko vzniku kardiovaskulárneho, áno, zvyšujú riziko, ale trikrát. Kto to kedy kvantifikoval, že trikrát? Rakoviny. To skôr oxidované tuky zvyšujú, ale povedzme aj transtuky môžu prispievať, ale 5-krát. Kto to kedy definoval? To nemôže byť ani prírodne pravda, lebo možno u mňa 3-krát, u pána to bude len 1,5-krát. On má iný metabolizmus, iný organizmus. Takže to sú také, keď sa, no, ďalej, znižujú kvalitu materského mlieka. Áno, to musím povedať, že áno, ale v materskom mlieku alebo sa nachádza, nebudem hovoriť teraz o materskom, ale o krávskom mlieku, 2, 4 až 6 % transizomerov tiež. Čiže tie transizomery sú trošku iné, to môžeme potom sa k tomu dostať, možno aj v diskusii. A transtuky znižujú imunitu. Áno, trošku súhlasím. Čo sa týka vnímania dôležitosti rôznych tých zdravotných rizik odborníkmi a laikmi, tak je to zaujímavé. Robil sa taký prieskum. Podľa odborníkov, jak to vypadá, čiže výživa a zloženie stravy, to je číslo jedna. Potom je to kontaminácia potravín s mikroorganizmi a ich toxínmi, lebo mnohé mikroorganizmy vylučujú toxínmi. Prírodné toxické látky, o tom sa málo vie, ale to sú. Také sú a veľmi nebezpečné. Ďalej chemické kontaminanty,
Z roka na rok je toho viacej, lebo chemizácia, proste životné prostredie je stále viac zaťažené rôznymi polutantami. A Ečka sú až na konci, že? Ale podľa lajkov, chemické kontaminanty, chémia, a Ečka sú hneď na druhom mieste, že? A potom sú tie ďalšie. Chcem povedať, že najdôležitejšie, my keď niekedy pozeráme tie výrobky, tak sklzneme na tie Ečka, študujeme Ečka, Ečka, tomu sa tiež môžem vyjadriť, to je správne, ale v prvom rade by sme zloženie stravy, áno, zloženie stravy, to výživové zloženie, to je najdôležitejšie. To si treba prečítať. No, tak to sú také veci, čo viete iste, to som už aj spomenul, že to sú tie hlavné živiny, bielkoviny, sacharidy, tuky alebo lipidy. Samozrejme, tá štvrtá makrozložka je voda, nie vždycky, ale väčšina teda je. A potom sú veľmi dôležité aj mikrozložky, minerálky, vitamíny, antioxidanty a ďalšie látky, ktoré naše teličko potrebuje, takže je to dôležité. Teraz prosím vás trošku tej chémii, teda lipidov alebo tukov, masných kyselín a tukov. Čiže ten úvod už bol, tie mýty a tak ďalej a tá situácia. Čiže čo sú to vlastne tie tuky a oleje? Verejnosť ani väčšinou nevie presne. Samozrejme, chemici vedia, ale verejnosť, predpokladám, že nie ste tu sami chemici. Asi nie, že? Tak som bol aj informovaný. Čiže čo to sú tie tuky a oleje? No, tuky a oleje sú zlúčeniny glycerolu. Každý pozná glycerol, s tým sa môžu mazať guma na dverách teraz pred zimou, aby sa vám nezamrzli. A plus masné kyseliny. Áno, my chemici hovoria, že sú esterifikované na glycerol. Čiže tento glycerol a masné kyseliny, keď dáme spolu, tak vzniknú tzv. Triacylglyceroly. Skratkuje sa to TAG. A to sú vlastne tie gro tých tukov a olejov. Ale tuky a oleje pozostávajú teraz z tých triacylglycerolov, ale plus z prievodných látok, z prievodné látky. To sú látky, čo nám dáva príroda. Áno, olivový olej nám dáva vynikajúce tie sprievodné látky, preto je tak cenený. A slnečnicový olej iný, redkový olej iný, živočíšne takisto, áno, nám dávajú tie sprievodné látky. Tieto sprievodné látky sú pri tých čistých olejoch na úrovni 1% až 2%. Áno, ale častokrát sú to veľmi cenné látky, vitamíny sú to, antioxidanty, fitosteroly, veľmi cenné. Keď si zoberiem, tu som si dovolil takú štruktúru takého tuku nakresliť, tak toto je ten glycerol a toto sú zvyšky tých masných kyselín, ktoré sú ako naviazané na ten glycerol. Keby sme spravili bilanciu, tak toto je 95% a toto je 5% z celkovej hmotnosti. To znamená, najdôležitejšie u tukoch a olejov sú masné kyseliny. Masné kyseliny, ktoré vám úplne dávajú informáciu a vlastne tento glycerol je vždy rovnaký a rôzne sú tieto masné kyseliny. To znamená, preto hovoríme väčšinou o masných kyselinách. Áno? Toto je, myslím, že to je podstatná informácia. No, tie masné kyseliny v prírode je veľmi veľa masných kyselín rôznych. Najviac je ich zo živočíšnych tukov, špeciálne v mliečnom tuku, to je až okolo 150 vrátane rôznych izomerov. Väčšinou majú párny počet uhlíkov a lineárny reťazec, čiže rovný lineárny reťazec. My chemici hovoríme, že teraz sú esterifikované, väčšinou sú esterifikované, ten triacylglycerol, prípadne aj fosfolipidy, to sú tam ešte fosfor. A tie voľné masné kyseliny, čiže len neesterifikované voľné masné kyseliny, sa nachádzajú v malých koncentráciách. Buď enzymovo sa štiepia, alebo chemicky sa štiepia. Chemici hovoria tým masným kyselinám karboxylové kyseliny a preto hovoríme masné kyseliny, že tie karboxylové kyseliny, ktoré sa nachádzajú v tukoch a olejoch v prírode, čiže v mastiach, olej na tých mastných látok, tak historicky sa tomu dalo mastná kyselina. Čiže to je triviálny názov.
rozdelenie týchto mastných kyselín. Čiže je veľmi dôležité hovoriť mastných kyselín. Takže oni sa delia podľa dĺžky reťazca. Oni majú krátky reťazec, tu sú tie anglické názvy a skrátky. To je menej ako 6 uhlíkov. Potom je, to sú predovšetkým mliečne tuky, mlieko. Stredne dlhý reťazec, to je 6 až 12 uhlíkov, áno. Dlhý reťazec, to je 14 až 24 uhlíkov a veľmi dlhý reťazec, to je nad 24 uhlíkov. Tieto mastné kyseliny už ani tak sa veľa nevyskytujú v tukoch a olejoch, keď tiež sú, ale najmä vo voskoch. V takých bežných rastlinných olejoch a tukoch, ale aj živočišných, sa najmä nachádzajú sa tieto s tým dlhým reťazcom, čiže 14 až 24. V mliečnom tuku sú aj tieto krátke, ale zároveň aj tieto. A v tropických tukoch, áno, sa nachádzajú tieto stredne dlhé, s tým stredným 6 až 12 uhlíkov. Čiže to je podľa dĺžky reťazca, podľa stupňa nasýtenia. Nasýtené a tzv. Nenasýtené. Nenasýtené znamená, že má dvojitú väzbu. Nasýtené majú len jednoduchú väzbu. Po tej chemickej stránke dôležité sú tie nenasýtené, lebo to, tam sú tie aj tie esenciálne. A tá dvojitá väzba môže byť v dvoch takých polohách. My hovoríme učene, že konfigurácia chemici, a síce cis-izoméry, to je vyššia taká energetická hladina, to robí príroda, takéto tuky a oleje nám produkuje príroda, lebo tuky a oleje sú najmä zdrojom energie, najvyšším. Majú dvojnásobok energie v porovnaní so sacharidmi alebo bielkovinami. Áno? Takže, no a keď sa pôsobí nejakou energiou na cizizomery, tie natívne prírodné, tak oni sa zvyknú tak preskúpiť, potom tam bude obrázok a vznikajú tie škodlivé transizomery. V ríši živočíšnej, najmä hmyzu, sú aj rozvetvené, ale tie sú marginálne pre nás. Len tak, taký exkurs do chémie, ako sa to značí, píše sa C, dvojbodka N, pričom C je počet atomov uhlíka a N-ko je počet dvojitých väzieb. Čiže napríklad toto je 18 uhlíkatý s jednou dvojitou väzbou. Len pre vašu informáciu som si dovolil to uviesť. No a skrátený zápis mastných kyselín, tých nenasýtených, poloha dvojitej väzby. Áno. Môžeme čítať tie jednotlivé uhlíky od karboxylovej skupiny, áno, alebo to môžeme čítať od koncovej, tu je karboxyl, tej koncovej my hovoríme metylovej skupiny. Vtedy, keď je to takto čítané, to sú tie omega mastné kyseliny, sa to hovorí, že? Omega 3, omega 6. Musím povedať, že väčšinou v tých lekárskych kruhoch, aj výživárskych kruhoch, aj, myslím povedal, na mediálnom prostredí sa väčšinou uvádzajú omega mastné kyseliny, takže ja budem tiež, my hovoríme ako N chemici, ale samozrejme aj toto musíme brať do úvahy. No, aké sú účinky nasýtených mastných kyselín? Áno, nasýtené mastné kyseliny, to bolo to prvé riziko tam, z tých štyroch na tom prvom obrázku. Tu sú nasýtené mastné kyseliny, samozrejme sú výborný zdroj energie, áno, dobre. A majú ešte aj pozitívum, že sú stabilné, keďže tam nie je tá dvojitá väzba, tak nepodliehajú oxidácii, respektíve až pri vysokých nejakých teplotách, ktoré nie sú v kuchyni dosiahnutelné, bežné, sa rozkladajú. Áno? Takže toto sú pozitíva, ale zvyšujú hladinu celkového a LDL cholesterolu. LDL to je ten zlý cholesterol, ten nízkodenzitný, nízkohustotný cholesterol. Najmä teda tie nasýtenie s tým dlhým reťazcom, okrem kyseliny stearovej, ktorá sa mení metabolicky na kyselinu olejovú, ale to je len tak na okraj.
Čiže z toho vyplýva, že by sme mali obmedzovať príjem týchto nasýtených mastných kyselín. Plus tieto nasýtené mastné kyseliny väčšinou sú sprevádzané cholesterolom, čo je výborná látka, biogénna látka, potrebná, ona je v membránach a tak, ale je nadmerná prítomnosť spôsobuje zužovanie ciev, zvyšovanie tlaku a kardiovaskulárne choroby. A samozrejme podporujú obezitu, vývoj aterosklerózy. Áno, čiže nasýtené mastné kyseliny, by som povedal, negatíva výrazne prevyšujú pozitíva. Poďme ďalej. Nenasýtené mastné kyseliny. V tých rastlinných olejoch sú v širokom rozmedzi. Repkový olej má 90% nenasýtených mastných kyselín, čo je výborné. A pozrite sa na kokosový tuk, to je typický predstaviteľ tých tropických tukov, ten má len 10% nenasýtených mastných kyselín. To znamená, kokosový tuk, keď má 10% nenasýtených mastných kyselín, tak má 90% nasýtených mastných kyselín, že? A teraz sa strašne propaguje. A to nechcem ísť do detailu, lebo tie mastné kyseliny sú tie najhoršie z najhorších. Lebo tie sú rôzne a rôzne majú účinky. Tá stearová jediná je dobrá, čo tam bolo v tom predchádzajúcom obrázku, ale tie ostatné sú zlé. A práve sú hodne v tom kokosovom tuku. No a samozrejme, v živočích sú menej zastúpené to tiež. Výnimkou sú rybie oleje, kde sú dlhoreťazcové mastné kyseliny 4 až 6 dvojitých väzieb, to je maximálne, čo príroda vie urobiť. Molekule mastnej kyseliny 6 dvojitých väzieb, to sú tie EPA a DHA, to môžete aj v lekárne vidieť ako doplnky, že proste to predávajú. Takže ak niekto hovorí tiež, že rastlinné oleje sú výborné, živočíšne sú zlé, tiež to nie je celkom pravda, lebo v rastlinných olejoch máme kokosový tuk, ale aj palmojadrový, aj palmový, že? Tie sú pochybné. A zase živočíši máme aj tie rybie oleje, že? Tak a tie sú vynikajúce. Tie sú vynikajúce, takže tam treba si toto uvedomiť. Pod delením nenasýtených mastných kyselín podľa počtu dvojitých väzieb, ono sa to píše aj v novinách, v časopisoch, takže ja som to tiež tu zopakujem. To. Jedna dvojitá väzba, to sú tzv. Monoénové mastné kyseliny, tam sú aj anglické ekvivalenty. Nenasýtené dve dvojité väzby sú diénové mastné kyseliny, a dve a viacej sú tzv. Polyénové mastné kyseliny, čo sa skratkuje ako PUFA. To sú tie viac nenasýtené mastné kyseliny. Niekedy sa aj táto diénová už k tým polynenasýteným mastných kyselín. A vy viete, že práve tie polynenasýtené mastné kyseliny sú maximálne zdraviu prospešné. S výnimkou dodávam, nesmia byť oxidované. Oni ľahko oxidujú. To je téma na ďalšiu prednášku. Podľa tej geometrickej izomery, proste jak sú tie dvojité väzby usporiadané, príroda nám robí cis konfiguráciu, áno, a vplyvom človeka rôznych zásahov, ale aj povedzme v prírode vznikajú povedzme v tom materskom mlieku, ale tam sú malé percentá, do tých 6 maximálne, ak som, nám robí trans konfiguráciu. Toto je tá cis konfigurácia, hovoríme vanička, a toto je stolička, to je tá trans, áno. Tieto dva vodíky pôsobia proste torsne navzájom, zavádzajú sa ako keby, takže tá molekula je takto zlomená. A tieto transizoméry, tam si nezavádzajú tie vodíky, takže tie sú lineárne. Tie sú tak lineárne ako nasýtené mastné kyseliny. Vidíte? Nasýtené mastné kyseliny sú špatné. Áno. A tie transizomere tiež som hovoril špatné. A tu už vieme aj prvýkrát trošku prečo. Áno, že oni vlastne fungujú ako nasýtené mastné kyseliny. Okrem toho, toto sa premieta aj v taký parametre ako teplota topenia. Cis izomer kyseliny, teda 18 uhlíkatej, čo je nábežne, to je tá kyselina olejová, áno, ten má teplotu topenia 13 a niečo stupňa Celzia, áno, takže
kysenú olejovú máme v membránach všade, ako v poriadku, 13. A transizomer jej, áno, ktorý je, ktorý sme, povedzme, spravili tým stužovaním, tou hydrogenáciou, má teplotu topenia 44,5. Obrovský rozdiel, len tým, že sa to preklopí. Obrovský rozdiel. A to sa už v membráne chová úplne ináč. Tam už tých prestupky látok nie je taký, ako má byť. A to je kaskáda potom problémov. Tak ešte z tej chémii, ako som hovoril, tá omega-9 poznáme, omega-6, omega-3, to znamená, tá omega-9, tá kyselina olejová, to znamená, tam máte koncový 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Na 9. uhlíku je o toho metylu koncového dvojitá väzba. Omega-6, alebo omega-6, to je tu, to je tak povedzme kyselina linolová, už esenciálna mastná kyselina, a najvzácnejšie alebo najcennejšie sú omega-3, čiže raz, dva, tri, na treťom od metylu. Omega-6 mastných kyselín máme dosť v našej strave, tejto, v našom miernom pásme, kde sme my, áno, nemáme more a tak ďalej, to máme dosť. Čo nemáme dostatok, to je omega-3. Takže v tom je ten problém. No, to len prejdem, to je tá kyselina, to sú tie mononenasýtené s tou jednou dvojitou väzbou, ako vidíte, najvýznamnejšia je tá olejová. Jej najvyšší obsah je práve v olivovom oleji. No, toto je ten zlý transizomer, elajdová a tak ďalej, eruková, v repkovom oleji, ale to mi tiež môžem ešte. No, tu som len tak pre, jak to teda skutočne vypadá, vidíte ten zlom, áno. A transizomer, tá elajdová je lineárna, rovná, všetky nasýtené sú tiež takto rovné. Áno, čiže ozaj, toto sa správa ako nasýtené mastné kyseliny. No, takže poďme tú kyselinu olejovú. Nasýtené sme mali, teraz tá mononenasýtená kyselina olejová. Stále výborný zdroj energie, to samozrejme to platí. Ona je odolnejšia, ona ju ešte, má len jednu dvojitú väzbu, je dosť odolná voči oxidácii v porovnaní s tými polinenasýtenými, tými PUFA. Maslými kyselinami. Dosť ona odoláva. Nachádza sa najmä olivový, repkový a špeciálny druh slnečnicového oleja s vysokým obsahom kyseliny olejovej. Bola, kedy Palma to robila, ten olej sa volal oliol. Aj fritol. Fritol to už bolo, ale oliol sa robí len z tejto vysokej. Heliol je slnečnica, to je čistý. No, čiže táto kyselina olejová odporúča sa dostatočný príjem, hovorím, olivový olej a druhý je u nás repkový olej. Slnečnica je najmä o kyselini linolovej, tej esenciálnej inej, k tej sa ešte dostaneme. Ale znižuje hladinu, ďalej znižuje hladinu LDL cholesterolu, toho zlého, to je dobre. Čiže olivový olej, teda nielen tie sprievodné látky, ale aj toto. A výsledok je, že tá stredomorská dieta, kde je ten olivový olej typický, nižší výskyt iskemickej choroby srdca. Samozrejme, tam je viacero faktorov, aj tá maňana je tam a také ďalej, nemôžem to rozvázať. No, omega-6 mastnej kyseliny, to bola omega-9, toto je tá kyselina linolová, tá je najvýznamnejšia, to už je prvá esenciálna mastná kyselina. To znamená, že musím ju mať v strave, lebo si ju nevyrobím metabolicky. Čiže to je jak vitamín skoro. Bola, kedy sa to aj volalo, že vitamín F. Takže musím povedať, že najvyšší obsah kyseliny linolovej, okolo 64 až 5%, má slnečnicový olej. Čiže ako vplývajú tieto mastné kyseliny, omega-6, sú teraz to slnečnicovom, ale aj sojový olej. Výborné sú aj klíčkové oleje, tam je toho tiež dosť. A klíčkové oleje majú ešte aj ďalšie výborné sprievodné látky, ako sú vitamín E. To je najvyšší obsah vitamínu E,
máte práve v klíčkových olejoch, kukuričný klíčko, u nás najčastejšie kukuričný olej, keď si kúpite, tak to je s klíčkou. Tak z tejto masnej kyseliny sa už vyrábajú metabolicky v našom tele eikozanoidy alebo eikozanoidy. Z anglosaskej literatúry, ale tu sú aj, vidím tu aj organického chemika, možno aj viacerí sú, takže po slovensky eikozanoidy. Kyselina arachidonová, to má ten typ tých látok má prozápalové účinky. Ďalej vedľajšie vazokonstrikčné účinky, áno, sťahujúce cievy a takisto pôsobí ako zvýšená agregácia krvných dvoštičiek. Áno, to je skôr to negatívne, ale znižuje hladinu LDL cholesterolu, takže to je dobre, to je dobre. Ale veľmi vysoký príjem znižuje hladinu aj HLD cholesterolu, toho dobrého, veľmi vysoký. To znamená, na všetko robiť na báze slnečnicového oleja nie je v poriadku tiež. A už je to menej odolné, ľahko to už dosť oxiduje to tak. Áno? Čiže tepelná, vyprážanie, smaženie, radšej nie. Alebo len krátku dobu. No a tu sú tie ďalšie veci. Áno? Je to. Čiže omega 6, áno, je dobré, ale pozor, sú tu aj zvyhnuté prsty. Plus ešte ja k tomu dodávam, že my máme s omega 6 nemáme problém. To som už hovoril. Toho máme, by som povedal, až nadbytok v našej strave. Čo nám chýba? Omega 3. A omega 3 sú tieto masné, to je tá linolénová, to je druhá esenciálna masná kyselina, potom sú tieto, oni sa nachádzajú v rybom oleji, ešte sa k tomu dostaneme, vysoký počet tých uhlíkov a tak ďalej. No, čas letí. No, takže pozrite sa na omega 3. Znižujú hladinu veľmi nízkohustotných lipoproteínov, áno, tej cholesterolovej frakcie, čo je najväčší killer, zabiják, a aj tukov v krvi, lekári píšu stále triglyceridy. Správny názov je teda chemicky triacylglyceroly, čiže to tiež zvyšujú. A sú minimálne odolné voči oxidácii, čiže to oxiduje, veľmi rýchlo to oxiduje a tie oxidované sú veľmi nebezpečné. Tie sú veľmi nebezpečné. Čo ich obsahuje? Masné kyseliny omega 3, čiže rybie oleje a v menšom množstve rastlinné oleje. Rastlinné oleje je výborný, jeden taký normálny a dobrý zdroj je práve repkový olej, ktorý sa zaznával a častokrát sa útočí voči nemu. Opakujem, slnečnicový olej obsahuje maximálne 1% tejto masnej kyseliny, ale väčšinou ani to nie. Čiže proste. A my máme nedostatok v strave tohto. Čiže toto by som povedal. Má vazodilatačné účinky, áno, čiže dobre. Tiež tam funguje syntáza eikozanoidov, áno, ale tie takých, čo majú protizápalové účinky, čiže to je pozitívne. A takisto sú tam látky, to je zložitá chémia, nechcem do toho ísť, ale inhibícia agregácie krvných dvoštičiek, na rozdiel od tej omega 6. Tie podporovali agregáciu, tieto inhibujú. A to sa zaujímavé. Keď to nie je vyvážené, je zle. No, transmastné kyseliny. No, tak tam skutočne musím dať za pravdu, že tie sú ozaj zlé. Čiže stačí, keď jedna je poloha v tej dvojitej väzbe ako trans. Ako vznikajú, som povedal, prirodzené v tom mlieku, mliečne výrobky a živočíšne tuchy všeobecne. Najmä v bachore prežúvavcov, áno, prežúvavce, tam beží tzv. Biohydrogenácia a tam vznikajú tieto transmastné kyseliny. A aj v niektorých rastlinách, semienka granátové jablka, ale nikto nejie semienka granátové jablka, že? A potom je neprirodzený, to je to stužovanie tukov. To je ten najväčšia chyba, by som v tejto oblasti povedal, to hydrogenácia, áno, týchto tukov, to je proces PKH, to je parciálna katalytická hydrogenácia,
ktorá bežala, končila v 90. rokoch. Už teraz nebeží, no, ale my sme ešte veľa jedli. Až 40%, aj až 45 som ja už aj nameral transizomérov, ale tieto moderné technológie, čo teraz idú, trans masné kyseliny minimálne, ešte sa dostaneme. Okrem toho vznikajú trans aj pri dlhodobej tepelnej záťaži tukov, to znamená, keď najmä v tých, keď sa frituje v tých fast foodoch a tak ďalej, keď šetria ekonomika, zisky a tak ďalej, čiže nevymieňajú dostatočne ten olej, tak tam sa tiež tvoria, áno, opakované vypražia. A pri jednej fyzikálnej rafinácii rastlinných olejov, kde sa ide až na teplote, na teplotu 260 stupňov až 270, tam vznikne tak do 2%, tam vznikalo, ale to sa zistilo a už tá dezodorizácia sa robí pri nižších teplotách. Takže teraz je to v poriadku, je tam to hádže tak 0,4-0,5% transizomerov. Z potravín, keď prijímame, ide to do zásobného tuku. Áno, tu čo? Dobre ukazujem. Názorne teda. Účinky transmastných kyselín, rizikový faktor, ateroskleróza, cholesterol, zvyšuje toto a znižuje dobrý cholesterol. Takže úplne špatne, úplne špatne. Teraz máme tu trošku chémiu aj s tou výživou za sebou, tie funkcie tukov v potravinách. Tak máme, keď hovoríme tuky, tak tie sú tuhé, keď hovoríme oleje, tie sú kvapalné. Takže máme tuhé tuky, to sú nasýtenie tie triacylglycerolí, napríklad tristearín, áno, takto to vypadá. Samozrejme, tie mastné kyseliny zásadne neovplyvňujú vlastnosť nejakej zmesi týchto tukov. Tieto nasýtené triacylglycerolí, tu je tuky, dobre, tvoria taký kompaktný blok, áno, keď oni kryštalizujú a sú v tuhom skupenstve, sú tam príťažlivé sily, žiadne poruchy tam nie sú, lebo sú lineárne, takže oni sa vedia pekne na seba tak usporiadať, spakovať a majú vyššiu teplotu topenia. Áno. Kvapalné oleje, áno, takže tu sú, povedzme, tu sú kyselina palmitová, stearová, to sú tie nasýtené, to je lineárne a vidíte, kyselina linolová má tie zahnutia až dva, tak to sú nenasýtené. Čiže keďže je ten takýto zahnutý chvostík, oni sa nemôžu tak perfektne na seba spakovať, takže je tam nejaká porucha kryštálové mešky, to môžem nazvať. Medzimolekulové sily sú slabšie a majú nižšiu teda teplotu topenia. Nižšiu teplotu topenia. No, funkcie to vieme všetci, že najmä zdroj energie, to je 9 kilokalórií na gram. V potravinárstve sa môže používať kalória, kilokalória a inde teda sa preferujú džúl, alebo zle, keď sa povie džaúl, ale bol to džúl. Ten pán z Manchesteru, nositeľ biologicky aktívnych látok, áno, čiže vitamín, tokoferol, fitosterol, veľký význam je nositeľ chutnosti. Keď si dáte jogurt 0,1% obsahu tuku, tak vám to nechutí a oni to tam dávajú, tie karagenány, tie zahusťovadla, není to ono. Takže nositeľ chutnosti sú skutočne tuky. Sú tam v emulgovaných tukoch, sú margarínov, majonézach, dressingoch. Je to základná zložka emulzie. Pôsobia ako tepelné médium pri vyprážaní, fritovaní, čo nie sú najšťastnejšie spôsoby ako prípravy jedál, ale prečo nie občas ich dať, lebo je to zase tá chuť je veľká, ale pomerne hodne, najmä keď zle sa vypráža, penetruje tukov a olejov do potraviny. Tak je dobre potom medzi servítkami to trošku odsať, aby to tam nebolo. Je aj tzv. Zmekčovadlo do pekárskych výrobkov, aby bolo také mekšie, tie pekárske. Kypriaci v úvodzovkách, proste oni umožňujú
že lepšie sa inkorporuje vzduch do pekárskych výrobkov, keď je tam trošku aspoň 1-2% tuku. A povrchová úprava na polevy, ale aj náplňové tuky do sušenok a tak, čo máte tie rôzne kakaové, čokoládové a tak ďalej. Niečo málo tej technológie, čiže oleje, rastlinné oleje sa vyrábajú z tzv. Olejní. Že máme strukoviny, botanici to vedia, a máme olejní. Takže tu je taká nejaká rastlinná bunka s jadrom, to je najdôležitejšie, plus tie organely rôzne, mitochondrie, zdroj energie a tak ďalej. A okrem toho sú tu tzv. Olejové vakuóly, v olejninách je toho najviacej, ktoré sú naplnené olejom. Ten olej je zdroj energie pre tú, keď to začne klíčiť, tak oni, tie olejniny, berú s tukovým olejom energiu. Kukurica, tá je na báze polysacharidov. Áno, a bere energiu polysacharidov. Tieto olejniny, súčasné, vyšľachtené, ale nie GMO, obsahujú 40-45% oleja v semene, povedzme, repka, slnečnica. Surovine pre rastlinné oleje, takto sú tie sojové, ktoré už menej vidieť, slnečnicový, domáci, repkový, číslo 1, číslo 2, kukurične veľmi dobre, tie sprievodné látky, tokoferoly, vitamíne, palmový olej tropický, palmový olej z palmy, to sú také malé palmy, palma olejná sa to volá, tak získava sa z tejto dužiny, to sú také oriešky ako ženská dlaň, také menšie, je palmový olej a z toho jadra, tu je jadro, áno, je tzv. Palmojadrový olej. Áno, a majú úplne iné zloženia mastných kyselín. Áno. Čo sa týka škodlivosti, tak horšie ten palmojadrový, lebo ten je skoro podobný ako kokosový. Tam sú tie stredné masné a lauráne listová. No, vynikajúcie, to viete, dobre, olivový olej. No a tu je ten kokosový, to je palma kokosová. No, čiže prvovýroba, lisovanie, extrakcie, väčšinou to ide najprv lisovanie, potom extrakcie. Máme surové oleje a tuky a tu je proces výroby olejov a tukov a v rámci toho procesu musíme odstrániť nežiaduce zložky. Ten proces, ktorý sa volá rafinácia, tu bude ďalší obrázok, tak dostávame potom stolové oleje, ktoré idú z potreby, môžeme vyrábať majonézy, môžeme vyrábať margarín, alebo môžeme z týchto olejov, tukov, rôznymi postupmi, modifikačnými, rozšíriť spektrum použiteľnosti pre špeciálne nejaké výrobky, vrátane aj kozmetických, rúže, že, a krémy rôzne a tak ďalej. Aj medicínskych alebo farmaceutických, čípky a tak ďalej. Krémy rôzne, liečivé. Teda tu je taká veľmi zjednodušená výroba. Není to asi tak, najmä vzadu, čo ste nevidíte, asi olejne nájde. Tu sa nečistoty robia. Železné sú nebezpečné, to je magnetický separátor. Pokiaľ je to slnečnica, tak sa odšupkuje. Pokiaľ bavlník, tak to sa volá derintrácia. Ale u nás nie, ale v Uzbekistane napríklad áno. Potom tá olejnina sa musí drviť, mleť a odtiaľ ešte sú tam ďalšie medzikroky, ale to vynechávam, to ide na lisovanie. Z lisu ide surový olej lisovaný a výlisky. Tie výlisky sa navločkujú, sa tak upravia, aby dobrá bola extrakcia, toto je extraktor. Áno. Máme micelu, to je roztok oleja v rozpúšťadle. To odparíme, áno, a máme čistý olej, áno. Ten tuji zvyšok z toho extraktora ide do tzv. Toastru, kde sa zbaví rozpúšťadla, to rozpúšťadlo sa vracia na extrakciu a máme šrot. Takzvané, vtedy sa to volá šrot, čiže odtučnený šrot máme. A to je základná zložka pri výrobe krmovín, krmovinárstve. Takže paradoxne tukový priemysel je vlastne najväčší producent aj rastlinných proteínov. Ale to je vedľajší produkt. No,
Máme surový extrahovaný olej, surový lisovaný olej, potom sú 4 rafinačné kroky, to budú na ďalšom, a máme rafinovaný olej potom. Takže tie 4 rafinačné kroky sa odvíjajú od toho, či je to spôsob chemický alebo fyzikálny. Starý klasický je chemický spôsob, kde beží hydratácia alebo odslízenie. To sa lecitíny, tie fosfolipidy sa odstránia a ďalšie také polárnejšie. V balíku hovoríme slizovité látky. Potom je neutralizácia, kde sa odstraňujú voľné mastné kyseliny, ktoré nám škodia už aj z hľadiska korózie na technológiu, že nám korodujú kov, povrchkovú. Odstraňuje sa to zmydelnením a dostávame vlastne mydlo alebo soapstock sa hovorí. Potom je bielenie, lebo my sme zvyknutí na rozdiel od Orientu a tak ďalej, kde viacej chcú aj, aby to voňalo, aj farebno zamýbalo. My chceme vôňa len jemne po surovine, farba tiež len jemná po surovine, takže u nás sa to musí teda bieliť. A určite sa musí bieliť repkový olej, lebo repkový olej má veľký obsah chlorofilov v sebe a ich rozklaných produktov aj nedostnávi, čiže repkový sa, ale všetky sa bieli, aj slnečnicový. Čiže odstranie, to je fyzikálny proces, dezodorizácia, to je destilácia tých rôznych látok, ako tých voľných mastných kyselín, ale bohužiaľ aj fitosterolov, aj tokoferolov, lebo tie majú parciálny tlak podobný. Tam je tá vyššia teplota, ale náš toto ide okolo 100 stupňov. Pokiaľ sa vylúči neutralizácia, áno, že tam nemáme vysoký obsah VMK, máme dobrú syrovinu, tak to je fyzikálna rafinácia. A ten zvyšok VMK sa odstraní pri tej dezodorizácii. No tak. Tukové výrobky sú primárne, rastlinné oleje, živočíšne tuky, rôzne z živočíchov morských, drány, to málo kedy dostať, ale tie sú z tých morských živočíchov, sú tak nenasýtené, že oni rýchlo oxidujú, takže ešte aj na tých lodiach sa ani stužujú a tie stužené sú potom drány. Sekundárne rôzne výrobky, margaríny, tukové nátierky, maslo, mliekárske maslo, alebo tugi, to je špecialita v Indii a oni z toho robia ten vanaspati, margarín. Potom sú tuky na pečenie, to teraz používate, hera, helia, tieto záležitosti, že? Shorteningy, respektíve 100% tuky, to sú neemulgované tuky, to sú čisté tuky. To vidíte, pambušky vysmážať, áno, alebo aj rezníky, tak sa používajú tieto, ale ja odporúčam moc ich nepoužívať. Tieto radšej repkový olej. A tomu sa dostaneme na diskusii. No a majonézy, samozrejme. Tie modifikácie tukov, už som postrašil tou hydrogenáciou, to je to stužovanie, kde vznikajú tie transizamery, ale oni vznikajú pri čiastočnej, tej parciálnej hydrogenácii, ale teraz sa robia hydrogenácia len totálne. To znamená, tie dvojité väzby sa zlikvidujú. Čiže tým pádom nemá šancu tá dvojitá väzba byť, teda nie je tam dvojitá väzba, ktorá nemôže byť ani transizomer. Že? Tak sú jednoduché väzby, no a tieto sa potom spracúvajú špeciálne. Ďalej je možná frakcionácia, kedy vlastne to je riadená kryštalizácia a separácia dvoch fáz, tu je kvapalnej. To sa môže robiť u tukoch, ktoré majú jednoduché zloženie dosť a to je teda najmä palmový olej. A preesterifikácia, to je špeciálna chemická záležitosť, kde sa práve využíva tie totálne stužené tuky. Ešte tam bude ďalší, ale nechcem ísť moc toto. Hydrogenácia. Prečo sa, áno, to v 20. roku priemyselne zaviedlo, 1920 v Amerike najprv sa to zaviedlo. Prečo? Lebo nedostatok tuých tukov bol, áno, a tie kvapalné oleje boli náchylné na oxidácii. Tie dvojité väzby sú náchylné na oxidácii. No. 100% ďalej. Čiže ešte raz cis izomer, vzniká trans, ale keď to idem na totálnu, tak vzniká nasýtené
masné kyseliny a netvoria transmasné kyseliny. Preesterifikácia to je preskupenie tých masných kyselín do takej štatistickej rovnováhy, že v tých triacylglyceroloch sú všade rovnaké zastúpenie masnej kyseliny, ale tu sa dostávame dosť. Proste tam sa to preskupí, katalyzované je to, preskupí si a má ten tuk iné úplne vlastnosti a najmä nemá transizomery. No tu máte tak ešte ináč to vyznáte metódy, máme kvapalné oleje, zoberme tuhé tuky a máme tú totálnu hydrogenáciu, preesterifikáciu a frakcionáciu a tu môžeme doslova čarovať. Tu môžeme čarovať pre rôzne účely, vyrobiť margaríny napríklad úplne bez transizomerov v súčasnosti, nie pred 20 rokmi. Štruktúra margarínov je to zložitá vec, tak len aby ste videli, to je taký obrazový, to tam vypadá, áno, je tam kvapalný olej, sú tam tuhé kryštály a je tam voda, alebo tá srvátka, alebo a ďalšie zložky, emulgátor a tak ďalej. No, na tie margaríny, pozrite sa, to je obsah tuhého podielu v závislosti od teploty. My chceme, aby ten obsah tuhého podielu bol niečo medzi 20 a 30 %. Áno, to znamená 80% je tam kvapalný podiel. To je ľahko roztierateľné, áno. A potom konzistenčne stály. Keď ideme s teplotou 20-30, stále je to ľahko roztierateľné. A tu sa to pomerne rýchlo mení a pri 35 stupňov už tam je tuhý podiel, nejaké zanedbateľné množstvo. Čiže dobre sa topiaci v ústach. A keď toto nie je dosiahnuté, tento priebeh, tak máme takú voskovitú, alebo až takú pieskovitú nejakú štruktúru na jazyku. No a keby sme chceli vyrobiť margarín len z oleja alebo z tukov, tak čistý olej má toto úplne špatne, že? A tuk takisto. To by bol loj na jazyku a nemáme šancu to vôbec ani zjesť, tak by to bolo nechutné. Ako tá kvalita, lebo tie margaríny som trošku viacej dal, lebo na tie sa najviac útočí. V 60. až 2005, pozrite sa, nenasýtené masné kyseliny išlo hore časom, trochu išlo aj omega-3 masné kyseliny, transmasné kyseliny najväčší strašak išiel dole, nasýtené masné kyseliny išli tiež dole, ale nie až tak výrazne, lebo my tú konzistenciu zase potrebujeme. Ne? Tak musíme to mať. A tu je tá ideálna záležitosť, jak by to malo byť. No, tie farby sú ako prislúchajú týmto typom. Tam ešte nie sme, možno v budúcnosti sa podaria. Hlavné zdroje masných potravín, nasýtené masné kyseliny, kde si treba dávať pozor. Hodne je mliekarské výrobky, syry, masné mlieko, mliečne výrobky, hodne je to v mese a mesových výrobkoch, hodne je to v pekárskych výrobkách a jedla rýchleho občerstvenia, tuky a oleje na pečenie, vyprážanie, fritovanie, tam sa nachádzajú, a poline nasýtené masné kyseliny, najmä rastlinné oleje, ale aj margaríny a aj majonézy majú taký vyšší obsah. Keď si zoberieme zloženie niektorých tých výrobkoch potravinárskych, ktoré obsahujú vyšší podiel tuku, tak povedzme tú indiu necháme. Maslo, toto, takéto červenkasté alebo také hnedé to, sú nasýtené masné kyseliny. Tu máte percento, vidíte? Maslo má hodne nasýtených masných kyselín. Žlté sú tie monoamínové, najmä tá kyselina olejová, tak to tam čosi je. A tie poline nasýtené masné sú len trochu. Palmový olej tiež pomerne zle. A tu sú nejaké pargaríny na pečenie, to sú tie koláčiky tu, tak tiež to je nie. A tie margaríny tiež s vysokým obsahom v tých vaničkách a tak, čo sa predávajú, tak tamto už je lepšie. A pozrite sa na repkový olej, nasýtené ani 10%, monoénové, poliénové, masné kyseliny, ideálne spektrum masných kyselín. Svetová produkcia tukov a olejov vypadá asi takto. Rastlinné oleje zo semenie Kristove roky 33%,
Bohužiaľ, dotiahli sa práve tie tropické oleje na, až na 30%. V minulosti toho bolo hodne oveľa menej, vo svete teda celkovo. A to by bolo na dlhú debatu. Brančová má 7%, tie India, tie tri, hovädzí loň 7%, takisto maslo mliekárske 6%, margaríny 6%, olivový olej 3%. No, čiže takéto spektrum existuje vo svete. A teraz prechádzame tej poslednej, a to je tuky a výživa. Už asi hovorím aj hodinu, takže poďme si rýchlo. Tu je optimálne zloženie základných živín, proteíny, to by malo vypadať takto. Energia z proteínov, sacharidy, tuky. Tu chcem zase, hovorím na tie tuky, 20 až 35%, ale nie viac ako 10% z celkovej energie. Áno, z celkovej energie. Toto platí 4 roky, 5 rokov, tých 35. Sa zmenilo 2010. Uvádzalo sa, predtým sa uvádzalo tuky 20 až 30%. A teraz sa to zvýšilo o 5%. Prečo? Lebo obvykle, keď sa to stlačalo dole, tak človek nejak to nahrádzal väčšinou sacharidmi. Sacharidmi sa to nahrádzalo a častokrát s vysokým tým glykemickým indexom. A inzulínová rezistencia, obezita a tieto problémy, čo s tým súvisia. Takže teraz sa to upravilo, našťastie, na tých 30%. No, tak toto vypadá, poďme ísť ďalej. Treba si uvedomiť, že to, čo jeme za deň od rána do večera, tie tuky sú tzv. Skryté najmä. Skryté. Mlieku, syre, chlebe, áno, pekárskych, mliekárskych, mesových výrobkov, omáčkach, krémoch, nátierkach a tak podobne. To sú tie skryté tuky. Tie priame tuky sú, to je menšie percento. Hlavný zdroj býva väčšinou teda meso a mesové výrobky. U nás sa, na Slovensku sa meso častokrát ešte viacej je, ako by sme mali. Ale najmä čo je zlé, že zlá skladba tých miast, čiže je to na tom bravčovom mese hodne postavené, ale menej tie hydinové mesa, ale to hydinové meso zase, ja ho tiež moc nejem, lebo tam sú tie hormóny a také záležitosti, aby to rýchlo všetko išlo. Takže neviem, ja teda to hydinové, ale už lepšia je morka, povedzme. No, takže to by som nemal moc nahlas hovoriť, lebo jak je to nejaký výživár. Ale tie hydinové sú výborné, no, len proste tá výroba tých 60 dní a na porážku, proste aby to nebolo choré, aby to ráslo dobre, tak sa to prebúde rôznymi tými látkami. No, tu je tá situácia fat free, áno. Výsledok bol veľmi zlý, áno, nahrádzalo sa to. Človek, chýbala tá energia, tak to nahrádzal. Nemôžem tuky, to je zlé, no tak cukor je taký, čo tiež energia, že je dobrá. No a to je oveľa väčšie zlo. No a nasýtené sú najmä syry tiež prispievajú k tomu. Jak to ide, no tak to je len tak, že ústa, no, pažerák, žlčník, tam sú emulgátory, pankreas, úžasná záležitosť, všetky enzymy, ktoré štiepia, v tenkom čreve sa to potom všetko dá, monoacylglyceruly, ale mastné kyseliny, tie voľné, prechádzajú cez epitel do krvného riečišťa a priamo do pečenia, tam sa spracúvajú a využívajú teda na potreby organizmu a hrubé črevo, tak to je taká ilustrácia trošku. V tej pečení tie tuky, to je takto nejak veľmi zhruba, áno, jedna cholesterol potrebujeme, čiže je aj endogénny cholesterol, aj exogénny cholesterol, ten z potravy endogénny, čo nás vzniká. A často tí ľudia, ktorí potláčajú ten exogénny, že si to ani vajíčko si na to žltko potláča, tak sa mu naštartuje ten endogénny, lebo to je biogénna látka cholesterol, to potrebujeme, to je v membránach. A keď nemáme príjem cholesterolu v strave, tak metabolizm nabehne. A potom
on beží na plné obrátky a potom zhrešíte, niečo si dáte a máte dvojnásobok cholesterolu v krvi. A to, potom to ide do cieľa. A najmä keď je človek starší, tá flexibilita toho organizmu už nie je taká, aby mne to ubralo. Je to beží so zotrvačnosťou. Takže pozor na to. No, samozrejme, to sú tie lipoproteíny, veľmi dôležité, krvi a tak ďalej, a v tých membránoch fosfolipidy a ten cholesterol zase. Ten cholesterol, tu máte tie hodnoty, ktoré by ste mali mať, ak by to bolo výborné. Sám ich tiež nemám, ale našťastie sa mi drží tento HDL. A to je dobré. Tento trošku pufruje. Toto mám vyššie, ale mám dobrý tento HDL, takže to je dobré. Aj toto mám viacej, tie triglyceridy. A vlastne to ide o čo? O rozpustnú vlákninu a cholesterol. Pokiaľ je tam rozpustná vlákniny, čiže jete veľa zeleniny a cereálnych vecí, že máte, vláknina je nerozpustná, tá je tiež dobrá, to je peristaltika čriev, áno, ale táto rozpustná vláknina, áno, lebo cholesterol teda produkuje pečeň, že? Žlčník je len taký zásobník na to, že? A ona ako keby obalí ten cholesterol do takého gelíku, áno, a tým pádom nemôže sa usadzovať na stenách. Takže to je taký veľmi zjednodušený proste, čiže hovoríme o tukoch, ale veľmi dôležité je tá vláknina, čiže cereálne výrobky, zelenina, ovocie. No, pri moderných tukových výrobkoch, to znamená bez tranzizomeru a so znižením obsahu nasýtených masných kyselín, zdroje esenciálnych vitamíny a vedie to k zniženiu toho najhoršieho LDL cholesterolu. Tu len máte takú zaujímavú raso vytiahnu z jednej publikácie z roku 2003 americkej. Tu máte práve zmena LDL, toho zlého cholesterolu, keď nahradím sacharidy. Áno, mám nejaké zloženie a teraz 5% sacharidov nahradím tukom nejakým, 10%. Tak vidíte, premieta sa to v prípade tých mononenasytených mastných kyselín, to znamená kyselina olejová, alebo olivový olej, alebo aj ten repkový olej, tak sa zníži, áno, negatívna zmena, čiže zníži sa LDL cholesterol. Keď mám pufa, čiže tie polinenasytené mastné kyseliny, ešte viacej sa zníži, áno, ale keď mám nasytené mastné kyseliny, áno, tak sa zvýši hladina LDL a dokonca, keď mám tie trans masné kyseliny, tak sa ešte viacej zvýši. Takže tu je jasný dôkaz pozitívneho a negatívneho. Preto tá SAFA, tie nasytené a transmasné kyseliny, to boli tie z tých štyroch, tie prvé dve tam boli. Potom bola sol, že? A potom bol cukor pridal. Takže vidíte, tu je taký jasný a tie práce. To bola prvá, potom sú ešte ďalšie. Kardiometabolický vplyv trans, tzv. Zápalový transmastné kyseliny zvyšuje, transmastné kyseliny toto zvyšuje. Zlé lipidy v krvi zvyšuje triglyceridy aj ten zlý cholesterol a ten dobrý cholesterol, ten HDL, znižuje. Čiže to je nešpatné. Viscerálna adipozita. To je vnútorná, to je toto, používal tiež, no. Zle, áno. I už spomenutá inzulínová rezistencia, obezita, do obezity. A funkcie endotelových buniek, to sú na vnútornej strane ako ciev, áno, tiež znižuje. Čiže ozaj tie tranzizomery sú dosť devastačné na organizmus. V USA v roku 2010 bol takýto podiel transmastných kyselín na jednotlivé typy potravy. Najviac je toho z pekárskych výrobkov. A to je aj ale u nás. Čiže pozor si dávať sušenky, šišky a tieto veci veľmi chutné a tak človek pri televízii ako je mlsný a dal by si to. USA na tie transizomery boli oveľa tolerantnejší do nedávna. Teraz sa to aj v Spojených štátoch už to tiež zaradili, ako, takže už je to menej. Zemakové, to všetko, čo sa je pri tých dressingy tiež môžu.
cereál, dokonca aj cereálnych raňajkách. A mlieko, mliekarské a mäsové výrobky. Takže vidíte, ale najhoršie ozaj aj u nás, všade na svete je toto. Pekárske výrobky, sušenky a takéto rôzne. No, toto je hrozná tabuľka. My sme v roku 2008 robili analýzu margarínov rôznych, ktorý ešte Palma vyrábala, teraz už nevyrába, že len sa predáva, ale to sa robí v Poľsku a Maďarsku, bohužiaľ. Tak vidíte, už v roku 2008 to v podstate bolo, do jedna sú dobré výsledky, tu bolo Lidl, áno, viacej, a tu Tesco. Čiže no-name margaríny, tie sa aj teraz vyskytujú. Ja nikedy nekúpim nič no-name, nejaké Lidl, Tesco, proste oni to nerobia. Ale renomovaný výrobca si to nedovolí, takže tam už v roku 2008 dobré výsledky boli a teraz je to ešte lepšie. Áno, ešte lepšie. Tak to len tak na... To sme publikovali tu v Cardiology, alebo kardiológii. Odporúčaný denný energetický, takto nasýtené máte mať menej ako 10% trans, menej ako 1%, skutočne na tých výrobkoch máte väčšinou menej ako 1% napísané. Je omega 6, ja som ja keby písal 6, tu 5 až 8, no. Exogény 300 mg, menej. Menej 300. Ten, kto už má nejaké problémy, tak 200 mg, to sa častokrát však 300 mg, ale kto už má vyšší tlak a nejaké tie srdcovo-cievné problémy, tak tam je maximum 200. Ovocie, zelenina, aspoň 400 gramov, čiže pol kila lepšie. Denne, keď si dáte jablčko, denne musí byť aj dve lepšie. Niektorý starý otec mi hovoril, že 4 jablčka. No, význam masných kyselín. A už sa blížime ku koncu. Áno, je to veľmi dôležité, najmä to zloženie. Tunak hovorím. Referenčná hodnota príjmu energie je 8400 kJ, čo je 2000 kilokalórií, áno. Oni hovoria, že tolerované dávky a odporúčané dávky. To sú najnovšie veci teraz, toto 2010-11. Tolerované to sú tie zlé veci, čiže to je maximum. A radšej menej. A odporúčané to sú tie dobré, či aspoň toľko a viac prípadne, áno. Takže takéto sú teraz ináč na premietnutie na tuky to vypadá, to vám ide 70 gramov tukov denne. 70 gramov. To zase není tak veľa, že? To bežne dosiahnete, keď si natrete dobre na raňajky a tak. Z toho tie nasýtené, na tie nasýtené to pripadá 20 gramov. Nasýtené masné kyseliny. Čiže to je úplne nič. Si dáte 3-4 nejaké tie tyčinky, také aj tie zdravotné takzvané. A už to tam máte. No, tie, jak sa to myslí a tieto veci. A už to tam máte. Pred asi 4 rokmi, alebo 3 rokmi, prišli z Markisy za mňou, a že mi 4, takto tiež v vianočný čas, že 4 výrobky, či by sme zmerali nejaké masné trans a tak, takže dobre. No a potom z toho spravili článok a boli to, viem, že poľský taký Mikuláš čokoládový a nejaké francúzske sušienky a ešte čosi a tieto. Myslím, ale poľské. Tak som hovoril najhoršie. Som si hovoril, že najhorší bude určite ten poľský, ten Mikuláš, ten čokoládový. Predstavte, to bolo čisté kakaové maslo. To som teda bol prekvapený. Aj tie ostatné boli dobré. Až na to, že v tých sušenkách sú práve tie tropické tuky. Tam to robí tú konzistenciu. No a najviac šokovaný som bol z tej mysli tyčinky, čo kúpim deťom a dávam toto. Lebo tie mali 20% tranzí zamerov. Poľské boli. To som bol šok. Takže ono sa hovorí, že... A ja som viackrát povedal, že dneska už to nie je problém, ale vždy to je problém. Nájdu sa také veci, najmä tie nové, rôzne. A dosť? No, tu sú také tie najnovšie
odporúčané dávky pre tuky, ja už sa ospravedlňujem, o tej 20 až 35 bolo zvyhnutie celkového odporúčaného príjmu energie, môžu byť tuky až 35%, bolo to len 30%, nasýtenie menej ako 10%, čiže 20 gramov a menej za deň, áno, toto sa dopočítava, omega 3 0,5 až 2%, z toho máme nedostatok, toto nesplňame väčšinou. A tie omega-3 s tým dlhým reťazcom, tie EPA, tie sú tých rybých olejov, máme mať 250 mg až 2 g. Omega-6 toho to splňame, to máme dobre. A trans masné kyseliny menej ako 1% odporúčaného príjmu. Teraz sa už nebude uvádzať na trans masné kyseliny menej ako 1, lebo tam je trošku spor v Európskej únii s mliekármi a tak. Tak oni potom píšu transmastné kyseliny as low as possible, že tak málo ako je možné, ale čiže sám ten tolerovaný príjem, to som už hovoril, áno, a na tie trans to vychádza, aby som toto splnil tie 2 až 2,5 gramov denne. Alebo lepšie povedané toto ešte. No, to sú také lekárske, že čo by ste mali robiť, aby ste, povedzme, mali nutrične vyváženú stravu. Akurát chcem povedať, že ozaj tie dlhoreťazcové, to EPA, DHA, to sú tých takzvaných tučných rybách, čiže losos, makrela, áno, tuniak, áno. Áno, aspoň dvakrát týždenne by ste mali mať jedlo nejaké. Čo sa myslím, že dá, tá makrela sa dá zajeb. Ale sám to nesplňam tiež toto. No, desatero rýžových odporúčaní, pestru vyváženú, zelenina, ja som to už, rýžu keď tak naturál, ja som to už viac menej tu hovoril, áno, nižší, ale nie 0,1. Sol, že? Vodou, BMI index, udržovate si tento. Ale ja to nerobím, mám 28, no. A ten pohyb je dôležitý. A prosím, nekonzumujte toto. Prosím, nekonzumujte toto. Ale hovorím od januára. A toto. A myslím, že ešte tak je niečo. A už vôbec nie toto. No, budeme vypadať všetci takto. No. A to už je. Ďakujem za pozornosť. A to je koniec prestávky. No. Asi som, Ježišmaria, dosť som to natiahol. Postavím. Vyčerpávajúcu prednášku. Dostali sme aj nejaké výživové odporúčania. Takže nech sa páči, otváram diskusiu v prípade, že by mal niekto nejaké otázky. Podáme mikrofón, nech sa páči. Pán profesor, tie transmastné kyseliny v mlieku. Tak jaké, totižto ja pravdepodobne celý život pijem mlieko. A som ešte tu, chvála Bohu. Ale teraz mám takýto dotaz. Nepríjemne ma prekvapilo, že sú tam tie transmastné kyseliny. Čiže podľa toho, jak som rozumel vašu prednášku, tak bych mal piť odtučnené mlieko. Čiže to s tým najnižším tukom. Na druhej strane sa zase ozývajú hlasy tiež odborníkov, že čo je to za mlieko, keď tam nie je žiadny tuk. Tak teraz potrebujem od vás praktickú radu, že ja, či to mlieko úplne dať zo stravy preč, alebo či to úplne odtučnené mlieko piť, kde je najmenej tukov. To je otázka číslo 1. Otázka číslo 2. K tej B3. Ja si tú B3 kupujem, na to sú odborné predajne, len ma tam strašne nepríjemne prekvapilo, že pozor na tú oxidáciu. Lebo tam je aj v návode napísané... Omega-3, pardon. No a tam je aj v návode napísané, že keď sa to otvorí, tak už to má byť v chladničke a tak ďalej. Lenže než ja vypijem tú, neviem, 4-litrovú flašku, tak to mi trvá aj 2-3 týždňa. Je to v tej chladničke. No a tam je potom zase tá oxidácia. Tak to je druhá
otázka vaša, tak mám tu omega-3 kupovať, alebo čo mám robiť proti tej oxidácii? Ďakujem pekne. Perfektné otázky. Perfektné otázky do živého úplne. Takže teraz k tomu mlieku, ano, s tým začnem. Ja som to naznačil, že možno bude diskusia. V žiadnom prípade nevynechajte mlieko zo svojej stravy. To je vynikajú, to je základná potravina, mlieko, jedna z najlepších. Môžete aj mliečne, kyslomliečne výrobky a tak, výborne. Samozrejme aj syry, keď sú tam už nejaké problémy, tak tie veľmi tučné syry možno radšej, alebo zriedkavejšie si dám, však na chuť si ich dám občas, ale až toľko by som to nepreháňal. Áno? Teraz, prečo teda trans? Skutočne mlieko alebo mliečny tuk, áno, obsahuje tých 2 až 6% transizomérov. To je pravda. Ale tie transizomery sú iné, ako vznikajú pri tej parciálnej katalytickej hydrogenácii, pri tom stužovaní olejov. Áno, tie sú iné. Nebudem zachádzať do detailov chemických, ale tá hlavná transmastná kyselina v tom mlieku je tzv. Kyselina bakcenová a tá vzniká z kyseliny rumenovej a blablabla, aby som tam takto povedal. A kdežto v tých parciálne stužených tukov máte plno tých transizomérov. No, oni sa ešte, tie transizomery sa ešte posúvajú po tom uhlíkatom reťazci zhruba, to je ako Gaussova krivka s nejakým maximum, oni sú všade, proste, keď je 18 uhlíkov, všade, proste od dvojky, trojky a tak ďalej, najviac v strede a potom zase to klesá. Kdežto mlieko, to má len 3-4 také, tam trčia. Čiže úplne iné spektrum transmastných kyselín. A to sú, a mlieko má ešte tzv. Konjugovanú kyselinu linolovú, ale to je iná téma. Takže v tých transmastných kyselín mlieka, tie sú ako v poriadku, ale, a vždycky je ale, teraz v novembri vyšla v práci, 2015, teraz v novembri, v americkom časopise v American Clinical Nutrition vyšla práca nejaká Gebauer, Sarah Gebauer, to je americko-kanadsko-izraelská práca, kde na veľkom súbore vlastne oni zistili, že mliečny tuk a transizomery mastných tukov z mliečného tuku majú podobný, veľmi podobný negatívny vplyv ako zo stúžených tukov. Takže teraz som sám taký, lebo ja som študentov hovoril to, čo som vám začal. A teraz som, ale to si musíme počkať 10-20 rokov, že jak to vlastne dopadne. Ale určite mlieko prijímajte, je vynikajúce a neotučnené, plnotučné, lebo tam máte všetky tie živiny. To je tá blbosť, čo sa low fat. No možno polovičné môžete ešte, ale ja si kupujem len plnotučné mlieko. A jak vypadám, vidíte, mal by som nízkotučné. A tá druhá otázka bola... B3. Omega-3. Oxidácia. Oxidácia, áno. Áno, ja tiež som si kúpil lanový olej, kde je veľa omega-3 mastných kyselín. A začal som to jesť a za 3 dní už som rybinu cítil a za týždeň to už bolo zoxidované. A to si oveľa viacej zhoršujete zdravie. Čiže to musíte čerstvé jesť. Pokiaľ si kupujete doplnky v tých želatinových tobolkách, tam nie je kontakt so vzduchom. Tam nie je kontakt so vzduchom, plus sú tam antioxidanty. A keď to máte v chladničke v tme, môžete to jesť, tieto veci, tieto tobolky. Aj 2 týždne, keď je. Aj 2 týždne, aj mesiac to môžete. To je stále. Aj lanový olej, keď si kúpite, alebo nejaký iný, oni väčšinou to balia v dusíku, je to pod dusíkom a keď je to pod dusíkom, ten olej ešte vystripujú, prebublajú dusíkom a pod dusíkom to za hermeticky, tam sa nič nestane, žiadna oxidácia. Ešte keď je dobrý obal je hnedý a hnedé sklo je najlepší obal. Tak to výborne drží, ale jak to raz otvoríte a behne tam už dusný kysík, už sa dejú tieto veci. Takže keby ste si ten lacnejší lanový, to 250-ka či čo to je,
kúpili, tak to musí celá rodina, ktorá to do týždňa zje. Ináč to naoxiduje. A mne keď naoxiduje, tak v lete, keď nejaké drevo chcem natrieť, tak takýmto olejom natriem ten zvyšok, využijem. Lebo to je vlastne nátierová hmota už potom. Ďakujeme pekne. Ďalšia otázka, nech sa páči. Dobrý deň, pane. Prosím vás, teraz by som reagoval na túto otázku, ktorú dal ten pán, ohľadne mlieka. Tak ja by som mohol teraz oponovať na základe mojich nejakých poznatkov, čo som čo, dokonca od odborníka, absolventa, teda chemicky-teoretické fakulty, potravinár. A ten ešte pred 10 rokmi hovoril, že je práve, sú také poznatky, že pitie mlieka od určitého veku sa vôbec neodporúča. A to preto, lebo počas metabolizmu mlieka teda účinkuje na strávenie toho mlieka nejaký enzym, ktorý pôsobí degradáciu nejakej látky, zložky toho mlieka. A produkcia toho enzymu vekom sa znižuje. A potom to môže pôsobiť rôzne problémy. A sa hovorí, že radšej konzumovať nejakú náhradu a napríklad sojové mlieko. A ja dokonca naozaj už 10 rokov nepijem mlieko a som veľmi rád mal mlieko od detstva, dokonca kruziem mlieko. A boli problémy sa na to zvyknúť z počiatku, lebo tá sojové mlieko nehol takú chuť. Takže poprosím otázku, smerujte k otázke. Takže teraz čo hovoríte na túto takúto vec. Aj publikáciách som o tom počul. Áno, aj sú aj lekári, ktorí propagujú a hovoria dokonca, že nepíte mlieko, že si zahliníte čreva a proste tieto. Toto je, u Aziatov je to na 100% starších, áno, aj čiastotne černoši. A toto sa volá tá zložka, čo si Valer spomenul, lebo však s tým bývali kolegovia boli, svojho času, a to je laktóza. A to je mliečný cukor, tiež disacharid, a túto laktózu štiepi laktáza. To je taký enzym, ktorý štiepi tú laktózu. A je pravda, že vekom, najmä u niektorých ras, ako tí Azici, rapidne zaniká produkcia, alebo syntéza, alebo tvorba tohto enzymu. Čiže oni nemôžu jesť, a takisto aj alkohol dehydrogená sa, čiže ani alkohol nemôžu moc veľa vypiť. Čiže majú ťažkosti, ale sú to aj nielen Aziati alebo Černosi, ale aj v našej populácii sú ľudia, ktorí majú, volá sa to, že laktózová intolerancia. Sú, ja mám kolegu takého, tiež to nemôže. Kyselmliečne môže, lebo tie enzymy, tie baktérie spracujú laktózu a to už môže, ale mlieko nemôže, lebo hned by utekal zrychleným krokom niekde. Takže to je asi aj tvoj, kyslomiečne, to je riešenie, to je aj tvoj prípad, ale ten, kto to môže, samozrejme to vtedy áno, nie? Ale ten, kto to toleruje, ženy viacej, muži menej u nás, tak biela rasa, prehovor. Tak ja by som to mlieko odporúčal, ale samozrejme aj sojové je dobré. Ja tiež si občas kúpim sojové mlieko, má inú chuť a najmä to čokoládové je výborné, že to ani skoro necítim. Samozrejme soja je vynikajúca tiež. Ale ten, kto môže, má ten enzym na odbúranie laktózy, ja by som odporúčal to mlieko, aby pil, lebo to zahlienenie čreva, to je, prepáčte, nebudem to nazývať, čo to je. Pekne, nech sa páči, má ešte niekto otázku, nech sa páči. Ďakujem pekne, dobrý večer. Chcem sa vás spýtať otázku. Vy ste hovorili, že tie nerastené masné kyseliny veľmi rýchlo oxidujú pri vyšších teplotách. Podľa toho teda usudzujem, že olivový olej, keď je kvapalný pri izbovej teplote, tak má asi veľmi vysoký obsah nenasytených masných kyselín. A teda ani nebude teda vhodný na vyprážanie bežné, že budem rezne na tom vyprážať. Ako sa preferuje, že používajte namiesto slnečnicového oleja radšej olivový. Takže čo mi k tomuto prosím vás poviete? Vyprážať alebo radšej nevyprážať na olivovom oleji? Ďakujem pekne. No,
Ja by som povedal všeobecne radšej nevyprážať, ale je to všetko je také trošku zložitejšie. Olivový olej jednak je pomerne drahý, áno. Tak oveľa lepšiu službu mi výborne repkový dá vysmažať. Aj slnečnicovo môžete vysmažiť, ale len pre rodinku, tvorčujem nejakú preopakovanie a nie dlhodobo. Ja na tie Vianoce, áno? Ešte to večer. A olivový olej, to je taký chameleón, čo sa týka... Žiaden olej nemá toľko rôznych výrobkov, ako olivový, to má tuším 8 rôznych, tam je... panenský a super panenský a potom je. Čiže tieto panenské oleje, kde je všetko, aj vlhkosť, aj tie voľné masné kyseliny, aj toto, to by som, až všetky tie priaznivé látky, tie sprievodné, to by som vôbec nepoužil na vyprážanie, lebo aj tá vlhkosť sa uvoľní, aj tie voľné masné kyseliny, to aj tak môže smrdeť trošku, ale on za to nemôže, on je výborný. Ale sú aj tie olivové oleje, ktoré rafinujú. Áno, najprv olej stečie, to je samotok, to sú tie panenské najlepšie. A potom to zvisujú, to sú ďalšie kategórie. A to, čo im ten výlisok zostane, ešte vyextrahujú. A to sú tie rafinované, tie musia aj rafinovať potom. Čiže keď sa rafinuje olej, tak zlé veci sa odstraňujú, ale aj dobre. Týto strujú tokoferoly. Čiže keby ste mali rafinovaný olivový olej, na to môžete vysmažať. Na to môžete, ale tie panenské, nie, ale ja by som aj z ekonomické príčiny, ja by som si kúpil panenský olej do šalátov a tak a niekedy na miesto, aj na chlebík alebo na rožok dám na miesto nejakého nátierky alebo masla a k tomu paradajku vynikajúce. Takže takto je teraz s tým olivovým olejom. Ďakujem pekne, tam je otázka, nech sa páči. Moja otázka sa bude, pán profesor, týkať využívania a používania bravčovej masti v domácnosti. Onoho času lekári tvrdili, že to nerobte, to je škodlivé. Potom o 20 rokov povedali, len ju používajte, nie je to až také škodlivé. Ako to je vlastne tá pravda, čo sa týka bravčovej masti? Ďalej, myslím, nebola tu spomínaná aj brinza. Viem, že brinza obsahuje istý profesor medicíny, veľmi doporučuje brinzu. A čo sa týka toho mlieka, no už pozrite sa, ja neviem, či v tom Švédsku majú nejaké iné mlieko, pretože tam štátny potravinársky ústav, aj na tom štempel, na tom kartóne, doporučuje pre dospelých pol litra mlieka a pre deti a mládencov, teda dospievajúcich mladých ľudí, 3/4 litra. Ďakujem. Ďakujeme za otázku, Balina. Otázka z toho obrovačka. To mlieko, to si pamätal, to bolo to tretie, tak samozrejme, tak to je v poriadku. A ja pijem mlieko, ale tiež ho nepijem, tiež už nemám takú produkciu toho enzymu, tej laktázy, ako keď som mal 15-20 rokov, takže to je v poriadku. A tie deti to majú ešte, takže to je myslím, že tam sa nevylučuje tie naše názory. Výborná otázka je tá bravčová masť, áno, to je taký citlivá otázka tejto oblasti. A profesor Bada, poznáte, asi ho poznáte, prednosta 3. internej kliniky na Kramárach, bol donedávna už tam je, už ako z vekových dôvodov už nie je, ten tam funguje, ale už nie je prednosta. Tak my sme veľakrát takto sedeli aj z očí do očí a diskutovali sme hodne. Aj keď on mal prednášku, ja som prišiel, asi ja keď som mal, tak on prišiel a veľa tam bolo diskuzií, niekedy aj taký, že sme aj fľašu whisky pri tom vypili, aj to sme boli traja. No a on propaguje tú bravčovú masť. Áno, on propaguje bravčovú masť, ktorá nemá a si myslí, že všetky margaríny majú tie transmasné kyseliny, to už myslím, po tých diskusiách so mňou už to netvrdí, už aj v tej najnovšej knihy. Niečo v Lani vyšla, taká, neviem, ak sa volá, taká uživé od neho, tak tam už toto tam neuvádza, ale tu bravčovú masť propaguje. V poriadku, bravčová masť je vynikajúca. Občas aj ja si zoberiem bravčovú masť, alebo poprosím manželku, bravčový rezeň na bravčové masti, no to je nirvana, to je vynikajúca záležitosť. To, aj tá psychika je strašná, to sú endorfíny, pociške, no to ladí proste. A pokiaľ som mladý, tak aj každý týždeň, ale pokiaľ som už ako ja starší, alebo sú tam nejaké kardiovaskulárne
choroby, tak predsa len tá bravčová masť má 40% zo všetkých mastných kyselín, nasýtených mastných kyselín. 40%. To je vysoký percent, to veľmi. Okrem toho má aj cholesterol pomerne hodne. Nie až tak, jak žltok, ale má ho tiež. Cholesterol, keď sa vypráža, sa oxidujú. Čiže oxidované formy cholesterolu sú veľa horšie, ako ešte ten cholesterol. Čiže tam, kde je nejaká familiárna dispozícia na srdcovo-cievne choroby a takéto záležitosti, tak tam by som si to za 4 rokov spravil a pošmákol som. Ale tiež to nevylučujem úplne. Ne? Takže toto je môj názor na tú bravčovú masť. Tam, kde je problém, tak musí dávať pozor. A striedmo, nič nepreháňa. Tam, kde je mladosť a pohoda a všetko funguje, metabolizmus, tak kľudne. No a tá stredná, to som zabudol. Používanie, teda konzumácia brinza. Brinza, ktorá je tiež obsahovala. To bol možno profesor Ebringer, bohužiaľ už nebohý. Veľký propagátor. Bol u nás vo vedeckej kaviarni, áno. No. Myslím si, že by ste aj nadviazali, nie na to, že to bol. No už asi nepamätám. Áno, odporúčal veľmi brinzu. Veľmi odporúčal a ja ju tiež veľmi odporúčal. Brinza je unikátny slovenský výrobok s perfektnou mikroflórou, s perfektnými laktobacilmi. Viete, tieto, ja propagujem tie natívne veci, ale opatrne, musí byť dobrý zdroj. Lebo keď si žijete kyslomliečné výrobky, tam sa dávajú laktobacily, dajú sa 4 rôzne baktérie. Áno, mikrobiológia, vedia presne. Kdežto príroda vám dá tam 40. Áno, tie 4 sú dominujúce, ale sú tam ďalšie ešte, ktoré vám doľaďujú aj chuťovo, aj zdravotne všetko. No a keď je takáto ako nepasterizovaná brinza z dobrého zdroja, pripomínam, z dobrého zdroja, tak nie je nič lepšie. To je úžasné zdravie. Pokiaľ je zlý zdroj, tak si môžete strašne aj ubližiť nakoniec. No, tak to je vždycky, ja aj kupujem ako s automátom, ja som fanda dovodu, teda nie som fanda mlieka, ale keď môžem z automátu kúpim, najmä ja chodím do Sučana, tam zo sklabine vozia do automátu mlieko za 60 centov, vynikajúcej chuti, proste, ale vždy si ho prevarím, pre istotu si ho vždy prevarím. Áno, brinzu si nemôžem prevariť, ale ten mikrobiálny proces, tie laktobacily majú takú aj vedľajšiu funkciu, že vám môžete, oni vám potlačajú tie zlé baktérie, ktoré by vám možno uškodili. Čiže oni vytesnia tie. Nechcem povedať, že zabijú doslova, úplne vytesnia na kroj, že je taká koncentrácia, že vám neoblíži. Ale zase musí byť hygiena. Ešte doplňujúca otázka k tej bravčovej masti. Čo tak veľmi propagovaná masť z mangalice? Čo sa týka zloženia tých mastných kyselín a ďalších nejakých vecí, aj cholesterol a ďalších, že? Živočíšne tuky, teda bravčová masť špeciálne neobsahuje antioxidanty, že rastliny majú aj antioxidanty, tokoferoly a tak všetko. Toto živočíšne neobsahujú, takže oni aj keď nie sú až tak nenasýtené, oni sú dosť teda nasýtené, som povedal, že nasýtené mastné kyseliny sú stále voči oxidácii, ale tým, že nemajú tie antioxidanty, tak veľmi pomerne rýchlo aj oni oxidujú. Áno? A mangalica to je skôr taký, ja to uznávam, že áno, treba to rozvíjať aj, lebo jedlo aj taký kultúrny fenomén. To je aj kultúrny fenomén, čiže treba propagovať, ale čo sa týka zloženia z mangalice, tak zásadne sa nelíši od nejakej inej bravčovej masti a tam strašne veľa závisí, čím krmíte. Je prasiatka. Áno, a to sa potom, to ide do tých nepotných, tých zásobných tukoch, z toho máme tú slaninku, takže prečo nie mangalice, to isté platí, čo bravče som hovoril aj na tú mangalicu. A tam aj iné takéto mesiary by lepšie vedeli. Dobrý večer. Ja sa chcela prosím pýtať na Ečka.
alebo farbivá, či sú to tiež také triky, že niektoré Ečka sú škodlivé, ale nie sú ako E-farbivá, ale nejaké také potraviny, pridané látky. A potom som sa chcela tak skrátku spýtať na zložky histamínu. Či je to pravda, že keď je histaminová intolerancia, keď má niekto, tak tie potraviny, ktoré sú v chladničke, vlastne to zvyšujú. Či tým ďalej v tej potraviny napríklad máte jogurt alebo niečo iné, alebo síry. Či je to pravda, že sa to zvyšujú, tie zložky tých histaminov? Áno, je, dobre. Čiže tá prvá otázka bola aká ešte? Ja Ečka. No, tiež som hovoril, že možno na to dojde reč. Ja som veľký protivník Ečok. Áno, ale nie absolútne, lebo predsa len pri technológii, pri jednotlivých tých krokoch výroby musíme nejaké Ečka aj pridať, aby to malo tie vlastnosti, ktoré chceme, áno, plus aby aj tá potravina mala stabilitu, aby nemala trvanlivosť jeden deň alebo dva dní, nakúpite, nestihnite zjesť, vyhodíte. Čiže to sú inými slovami, v nevyhnutnej miere tie Ečka sú fajn. Lenže je to biznis, tlak firiem, to znamená vec peňazí alebo moc peňazí, a čiže sa, keď tam vidím viac ako 3 Ečka, 4, tak to už radšej nekupujem. A najhoršie sú farbičky práve. Práve tie modré, červené, také, čo sa dávajú aj detičkám, lentilky a tak. To nie sú dobré záležitosti. Máme dostatok prírodných farbív, ale tie sú drahé. Tie sú drahé, takže v honbe za ziskom syntetické sú lacnejšie, aj krajšie hocikedy, aj menej podliehajú farebným zmenám v závislosti od pH, od teploty a tak ďalej. Takže to sú tie Ečka. A teraz som zase tú druhú zabudol. Histamín, áno. Histamín sa generuje v potravine skladovaním. Áno, čím dlhšie sa skladuje, tak tým je tam vyšší obsah histamínu, čo vnímavých ľudí robí problémy. Napríklad tvrdé syry. Áno, tie na jeden z najviac skladovaných tvrdých syrov, ale u nás je menej známy, najmä ale v Amerike je známy, je čedar. Čiže aj tu je, ale nie až tak, jak vám. Čiže čedar má vysoký obsah histamínu. Takisto rôzne ryby zvyknú mať histamínu, ktoré sú. Tamto ide oveľa ešte rýchlejšie. Čiže áno, čerstvé potraviny, čo sa týka obsahu histamínu a ľudí vnímavých na hladiny histamínu sú teda rizikové. Tam by som sa toho radšej vyhnul. Ďakujem pekne, nech sa páči. Ešte rastlinné tuky a živočíšne tuky. Vieme, že majú rozličné zloženie. Ja som sa v odbornej literatúre dočítala, že nie je dobré kombinovať. To znamená, keď vyprážam rezeň, čo je mäso živočíšne, určite by som to nemala na rastlinnom. Vaša otázka, aký je váš názor na to, keď sa miešajú rastlinné a živočíšne tuky? No. Kebych mal toho odborníka tu niekde... Vo varení, v kulinárstve. Samozrejme, tuk pri vyprášaní, tuk alebo olej, to je médium, ktoré sprostredkuje ten tepelný atak a tie zmeny, čo sú v tej potravine. Za prvé, áno? Čiže to je prostredník nejaký. Vôbec úplne je jedno, to teplo vedie rovnako, približne rovnako živočíšny tuk ako rastlinný tuk, rovnako, áno. A dôležité je, že ten tuk alebo olej penetruje aj do tej potraviny, o to som hovoril, áno, a keď tam máte živočíšny tuk a keď máte tie vyšší vek a tie problémy, tak máte aj vysoké tieto nasýtené mastné kyseliny, tie oxidované cholesteroly, tak je to oveľa rizikovejšie, ako keď máte repkový olej, ktorý kde má polyne nasýtené mastné kyseliny, má tokoferoly, antioxidanty, fitosteroly, proste, ktoré bráňa. Tiež si to odsajem, aby som nemal 40% príjmu teraz energetického, ale to je úplne jedno, či máte bravčovú masť z hľadiska vyprážania. No, tam sú tie faktory aj chutnosti, že to ladí, že to som už
rozvíjať. Poznám. Takže môžete kľudne robiť. To sa... Keby sme z potravy vylúčili živočíšne tuky, že či je možné z potravy vylúčiť... Nie je možné. Nie je možné. Nie je možné. Živočíšne tuky nahradiť len rastlinnými tukami. To by ste dostali Nobelovú cenu, keby ste to dokázali. To by ste nemohli mliečne výrobky, mesové výrobky, mesové výrobky, nič živočíšneho pôdu. A to by ste si poškodili. Ja neviem, že živočíšne potraviny sú zlé. Žiadna potravina není zlá. A žiadna není dobrá. Sú len množstva, ktoré prijímame. Buď zlé, keď je to veľa, nadmierne, alebo dobre. Žiadna potravina není zlá. Ani slaninka, vynikajúca slaninka. Občas si dám slaninku. Nech sa páči, ešte sú nejaké otázky. Dobrý večer, chcel som sa opýtať, že keď niekto má tú intoleranciu na laktózu, tak to sojové mlieko sa odporúča. Ale v sojovom mlieku je fitoestrogen a že či to nejak nepôsobí na človeka nepriaznivo. Áno, tam sú tzv. Trypsiny inhibitory v týchto strukovinách, ktoré, alebo strunigény, fazula a tak ďalej, aj soja, tieto, ktoré robia ako problémy zdravotné, najmä zase vnímam. Keď sa tepelne zaťaží tá potravina, tak poklesnú. Tieto látky sa degradujú vplyvom tepla. Áno? Čiže preto lepšie soju ako po nejaké povarení alebo takúto niečom jesť, ako čerstvú. Alebo povedz, natvičím si soju a jem. A ja som možno alergický na to, tak mne to veľmi zle urobí. Vy soju môžete, sojové mlieko môžete piť, lebo to je tiež tepelne opracované a tam je taká tepelne veľká, ale je predsa dostatočná. A soja je typická tým, že zo strukovín má najvyšší obsah fosfolipidov, aj lipidov a špeciálne fosfolipidy. Fosfolipidy sú výborné emulgátory. To znamená, to mlieko z tých soji je dobré. Tak to môžete kľudne jesť. Ale ešte, čo ste ešte tam niečo iné sa pýtal? Ten fitoestrogen, či... No, fitoestrogen to sú z týchto. To, keď tepelne opracujete, tak ho odbúrate. To je to toastovanie, alebo aj chlebík. Chleba, keď si toastujete, máte toastovač, tam máte tiež nejaké zložky. A keď je to tepelne trošku už opracované, čo je aj z hľadiska mikrošky dobré, častokrát, nehovorím o laktobacíloch, ale z hľadiska hygieny. A toto tiež, chlebík toastovaný je stráviteľnejší ako taký čistý. Najmä ktorým, že starší a že tam trošku nejaká pleseň, to pozor, to vôbec nejesť. Takže vy ste špeciálne alergický na tieto strukoviny? Nie na laktózu, ale viem, že ten fitoestrogen sa správa niekedy v tele ako estrogen. A proste potom u mužov môže sa posúvať nejaké tie poruchy hormónov. No tak... Poprosím, to potom vy sa tieto detaily, keby ste si vydiskutovali v individuálnom rozhovore, áno. Ale čo sa týka laktózy, tak v sojovom samozrejme nie je, že je tá laktóza, takže... Nech sa páči, ešte tu je otázka. Dobrý večer, Ivan Žabka. Chcel by som sa vás spýtať na lanové semiačko, na základe nejakého takého literárneho večera, kde bol nejaký výživový poradca, som sa rozhodol, že budem si kupovať tú komoditu. A dával som si väčšinou do nejakého jogurtu. Následne v rade mesiacov som sa dostal nejaké informácii, že v takomto nejakom stave, že to je proste niečo ako... že ten obal je vlastne taký, že peristaltika to v podstate dostala do rekta. A bolo tam niečo v polohe, že malo by sa to mlieť, alebo niečo také podobné. Váš názor? Presne súhlasím s tým názorom. Ináč ten lanový olej, to je to riziko, že to rýchlo zoxiduje. Výborná je kupovať, ja si to robím, lanové semiačka si kúpim, ale tak presne, ak ste povedali, tie majú na poruchu strašne veľa mucínu, takých slizovitých látok, to vám krásne prejde a tie omega-3 masné kyseliny, čo tam sú, vôbec si nevyťahnete z toho. Ale keď to rozdrtíte, rozumiete na kávovníku, stačí, dáte do jogurtu alebo nejakého iného kyslomliečného obvykle a zjete to, je to výborné, je to výborné. Ale vždy to robte len pred tým jedením, nerobte to do zásoby.
Lebo v lanovom semene je veľa, tá príroda si to chráni, aby to semeno aj za 2-3 roky vedelo vyklíčiť. Tam je veľa ochranných látok. Pokiaľ to rozbijete, ešte stále sú tam tie ochranné látky, ešte je to stále oveľa lepšie, ako len olej, keď je, ale už je tam aj kontakt so vzduchom. Áno? Čiže nerobí to do zásoby, ale vždy takú menšiu dávku, najlepšie priamo na ten deň, si rýchlo zomleť, pridať vynikajúce. Tam sú práve tie omega-3 mastné kyseliny, ktoré sú v našich podmienkach absolútne nedostatkové. Ďakujeme pekne, nech sa páči. Jedna otázka, čo poviete na jadierka z červeného hrozna? Obsah, keď sa rozdrtí, a tak viete, čo sa... Viem, áno. Ďakujem. Aj tomu som sa venoval týmto veciam, tak keďže ako o tých tukov, to hroznové jadierka obsahuje okolo 6 až 8% tukov. Ale samozrejme, nie je to obsahuje olejnina, to je úplne prirodzené. Ale tých 6-8%, čo sa týka tukov, tie sú vynikajúce. To sú výborné, nenasýtené, esenciálne, výborné. Čo sa týka tých ostatných zložiek, tak tiež je to výborné. Sú tam pigmenty, a najmä polyfenoly, sú tam taniny a iné polyfenoly, ktoré sú prírodné antioxidanty, vynikajúce. Môže byť jedine problém, že to máte zle namleté a že tam sú nejaké veci, ktoré vám iritujú črevný trakt. To môže byť, čiže to musí dobre byť namleté, lebo hroznové semienko je dosť tvrdé. To je dosť tvrdé, ja som aj svojho času v Palme mal zlepšovák, ako využívať zvoz, robiť z toho hroznových semiek a produkovať hroznový olej, ktorý bežne vo Francúzsku, v Taliansku dostanete. V Taliansku bežne aj tento tomátový, paradajkový olej dostanete bežne. To sú vynikajúce oleje, ten hroznový. Čiže odporúčam, čo sa týka žiadne škodlivé látky, jedine mechanická iritácia u vnímavých jedincov, ale aj normálnych, keď to je zle zomleté, môže byť nejaké ohrozenie. Ďakujeme pekne. Takže ak nie je už žiadna otázka, tak ja by som vzhľadom na čas ukončila túto diskusiu a zároveň ukončila aj našu vedeckú kaviareň, teda vianočný špeciál. Pán profesor, vám srdečná vďaka, že ste si teda v tomto predvianočnom čase našli čas a vôbec prijali pozvanie. Ďakujeme veľmi pekne. Ja, ďakujem.